aj spokojne, aj ľudia sú prídu na svojej strane, takže... Tichučko. A tu rovno skočiť. Požite sem. A ešte kaviarne hore preto. No? Takže viete si to? Nie. A môže, že možno rozvoj. Hore v kaviarni som rozvovala. Mohli by hodne prírast. Musíš zažite, ale... Čo by to robil? No, to nechci. Alebo možno, že som niečo mal. Popraviť na špičku. Výborne. Pálko! Pálko. Pálko či pálko? Pálko, no. Čo mám tam priviazaný? Super. Dobre, babi, poďme do kroku. Ostanem sedieť, zakloním sa. Tak, ty ale sadni. Zakloním sa a stisni voľna, nežiaľ. Prejdem do kroku hneď, hej? Za oni. Dobre. Sa vyšúchajte, poďme si raz skúšať. Poďom. Mrzím? A ja? Ruky smrdia, ale veci nesmrdia. Čo tam máš? Natáčam, nechaj mi to. Ja som to nechytala, takže... Natáčam Peťku, vidíš? Vidíš? Aj toto. Babi, čo dlho jazdia na koni, musia vedieť dobre trtkať, nie? Dobre privážať. Nie, ho musí mať ono, musí mať vydrž. Tak to tiež má. To je škafitár. To je on. Čo natáčaj rozkazy. To je Pálko. Vieš, že Pálko. To kľúče proste a ten pocit, čo ťa vyhazuje hore, musíš usedieť. Nesmieš sa ani naskočiť na sebe, proste musíš tam tak makať, aby si proste, aby to nevyhazovalo, hej? Takže preto od teba chcem, že si poď do kroku, tak to je hlavne takto rukami. Zaklon sa, stiskne kolena a tak nič. Naklúčeme znovu, lastičku. Olinko, aby si pekne spravila. Olin! Už! Poďme pekne. Do toho rohu behaš. No, máš to. Ten je krásne bežal, čo ten čierny tam po tej ceste? No, bol nádherné. Také fotky, vieš, také momentky, vieš. Ty krát. Jak mu vie hríva aj chvost, že? Všetko, to je nádherné. Celý pracuje. Lebo potom máš stoličku výsledky, tak to sa preklopí, hej? Snaž sa do toho prechodu. Toto, čo si dosiahla, bolo super, ale na budúce, keď už budeš jazdiť častejšie, už budem od teba chcieť, aby si nohu držala pekne pod sebou, dobre? Aby si takto možno ušla dopredu. Dobre, stále, super. Teraz vycháš hodí a môžeme končiť, dobre? Dajšie vyskúšam nastaviť, dobre, poď. Odkáčujte si, počkajte si, ešte aj Pálka. Odkáčovať. Vypravená Pálka, pekne ho relaxuje v tele. Pekne raz nastaviť, tak.
potem tačka. Nie, to tako budeme trošku. Dobre, čo to rozriešime? Už to nerez, som sa. Pekne, že? A nie, ten, čo sa mi páčil. To nie je on. Mama. Aha. Aha. Ktoré sa ti páčilo? Čo ty si bezáš? Ktoré sa ti páčilo? Neviem teda. A ja to som už dlho nevidela, neviem, či tam vôbec robí. Tie modroky? Také modré oči má, holá hlava. Ja to viem. Ty no, ja. To nehodila som Nuna. No, neviem, to som zmenila, však to je bol dobre slepý. Ale ba. Nie, to Nie? nie, toho ešte nie, okolo z toho som sa nevedela ešte s ním. Boha, aj s muchami. Mi to ide do ksichtu, ale No, lebo máš skončím. rybu ako koň. Oni nerob natáčam, oni sa milia s koňom. Tak díky, a sa ešte čo? No, dobre, ratatuj to, dobre. No. Dobre. A bubek, áno. Dobre. Bubek. Pozri sa, moc mi to vytne, že? Nie. Bude. Tento, on si zapozrel, tak ma neujebal. Nie, som si myslel, Ty si ho vytlačal. som si myslel, že tu máš biotu, máš chrastov. Kopad. Jak som si zapalila, on neviem, čo si môže. No nezapali sa. O, I, O, A, Tim, Gola, Titim. Vole, titing. Ale tak určite som tu není jediná, čo stačí. No pôjdem hore. Za bránu. To sa nesmie, A ja to je seno všade a tak ďalej. To nemáš ani jeden špak, čo nevidíš. Keby fajčili, tak určite nie tu. No však áno, tam stredovo leží. Pokaži si, keď pôjdu na odchádzať, to sa stojí za auto. Čo robíš? Spadneš? Ako to budeš tu? To buď. Ako žabka, pohode? Denis. A ono sa stavenečka ešte u nás, nie? Neviem. Do zajtra. Chybu. Zajtra ráno neskôr prídu. No jedno, ale čo jedno, to jedno, či peniazy, ale však to je na nej. Ja sa dohodne s materkou, ja neviem. Tam je? Chyba nejaký taký okrek z chvíli šiel. Dedo? Dawaj pozor, Denis. Už áno. Nič. Kde si? Kde si? Můžeš ťa zvuk?